Dnes sa zameráme na také ťažšie obdobia, ktoré deti majú. Sú väčšinou také najhlavnejšie sú dve. Je to november, december a potom apríl, maj. Tieto obdobia sú preto pre deti ťažké, lebo nastávajú zmeny vonku, čo sa týka počasia. Napríklad november, december, začína byť vonku zima, musíme sa obliekať, nechce sa nám stávať vonku, už je skoro tma. A s tým prichádzajú vlastne také úskalia, s ktorými sa musia potýkať aj deti, aj rodičia. Že vlastne, keď idú na krúžok, tak tá cesta na krúžok je doslova ako taká, je proste nepríjemná, pre niektorých hrozná. A zrazu, keď dojdú už na ten krúžok, už dobojujú tú cestu, tak na tom krúžku pekne tancuje, vyjde vysmiatá. Rodič nechápe, že čo sa vlastne stalo, hej? Celú cestu mi vreštela v aute, že ona nechce ísť na tanečnú a zrazu vyšla z tanečnej vysmiatá. Čo sa stalo? Nechápu. A toto je tá vec, ktorú sa vám teraz snažím vysvetliť, že jednoducho tak ako nám dospelým, tak aj deťom je nepríjemné, proste keď sa musí obliekať, ísť do zimy, proste ten proces. A oni tým, že sú úplne prirodzené, čisté, jednoducho čo na srdci, to na jazyku, tak oni proste povedia, ja nechcem, ja nejdem, hej? A my rodičia sa premôžeme, však dobre, nechce sa mi, tak nejako to zvládneme a idem. Ale deti toto nepoznajú, oni ešte nevedia sa takto premôcť. A keď my im vysvetlíme, že jednoducho viem, že ťa tá tanečná baví, viem, že sa nám na nej tešíš, aj keď z hodiny ideš vysmiata, len tá cesta je proste taká nepríjemná. Aj mne je nepríjemná, keď idem do roboty a musím sa obliekať. Tiež sa mi nechce, ale keď už som tam, som rada, že som tam. Hej? Takže takto treba deťom aj vysvetliť, aby oni pochopili, že vlastne dá sa to zvládnuť a že je to len maličký zádrhel, ktorý pekne spolu viete vyriešiť. Ak by sme deťom v tomto smere ustúpili a poviete im, že dobre, tebe sa nechce ísť na tú tanečnú, dobre, ja to tiež riešiť nebudem, proste nechoď, hej? Vreštiš mi tu, ja to nebudem riešiť. Tak potom sa vám môže stať to, že to dieťa, keď prejde to ťažké obdobie, niekedy po Vianociach, začiatkom januára, ja chcem ísť mami zase na tú tanečnú, vieš? Lebo už to ťažké obdobie prešlo a ono chce ísť naspäť. Lebo už je mu to pohodlné, už chce ísť. Ale už sa vtedy pripojiť nedá, lebo detičky sa už pripravujú na vystúpenie a jednoducho potom vlastne vám bude ľúto, dieťaťu bude ľúto a stačilo len vysvetliť, že spolu to zvládneme, ten kúsok prejdeme a je to hotovo. Druhé obdobie takéto nastáva, keď je apríl, maj, kedy začína byť zase vonku teplo a tí deti chcú ostať na prelieskách s kamarátmi a povedia, že ja už nechcem ísť na tanečnú alebo teda na iné krúžky, len preto, lebo oni sú tak zažraní do tej hry, že proste oni nechcú ísť z nej preč, lebo sa boja, že kedy znova sa ja tak pôjdem hrať, mamina, vieš, kedy najbližšie, zase mi povie, že nemôžeme, nebude v škarede počasie, hocičo. Hej? Takže oni sú proste tak pohltené v tej hre, že povedia radšej, aj keď ich tanečná, alebo teda hociaký iný krúžok baví, oni povedia, ja nechcem, lebo ja teraz v tejto chvíli nechcem, ale ja inak chcem, len to neviem povedať. Takže treba tým detičkom vysvetliť, že keď už som sa pre niečo rozhodla, tak musím v tom vytrvať. Hej? Že jednoducho moje rozhodnutie to bolo a ja musím za ňo niesť následky. Že baví ma to, ja som sa rozhodla a tá moja odmena je to napríklad to vystúpenie, tá vernisáž alebo nejaký koncert klavírny, hej. A to je najkrajšie, čo môžete vlastne tomu dieťaťu ako tú odmenu dať. A keď vy mu to vysvetlíte v týchto ťažkých obdobiach a vytrvá, to je taká, ja neviem, ako by som to povedala, je to úžasná skúška do života, pretože toto sa vám potom vráti. Či už budú dospievať, či už budú v robote. Hej, lebo teraz nastáva taká veľmi ťažká doba v tomto smere, že výchova nevýchova, by som to povedala, a tie deti, ktorým sa nevysvetlí, že niekedy treba ísť aj cez tie prekážky, hej, že niekedy to není ružové, hej, že aj tá mamina není perfektná, proste ani ja som není perfektná, ale snažím sa prekonávať veci a viem, že to zvládnem, pretože som silná, pretože som šikovná a že sa to zvládnuť dá, pretože chcem a keď chcem, tak sa to zvládnuť dá. A táto vlastnosť, ktorú deťom viete dať do budúcna, potom ich posunie už aj na strednej škole, v zamestnaní a podobne. Mám dievčatko, ktoré ešte úplne, keď som prvý rok otvárala štúdio, chytilo vlastne taký štrajk. Tento štrajk sa týkal spojenia zimného obdobia a akceptovania autority.
Škôlkari sa učia počúvať pani učiteľky a vnímať to, že oni sú tam preto, aby ich niečo naučili, niekam ich viedli, niekam ich posunuli. A nie vždy sa stane, že jednoducho dieťatko sa stotožní s tým, že pani učiteľka rieši to, čo ja budem robiť. Hej? Niekedy sú deti, tak 50 na 50, ktoré si povedia, ale ja to chcem robiť podľa seba, ja to proste budem podľa seba robiť a ja si tu dupnem a hotovo. Hej. Toto sa niekedy stane aj na krúžkoch, keď napríklad sú na krúžku a chcú si napríklad tancovať podľa seba. Ale pani učiteľka povie nie, tuto je pani lektorka, pani učiteľka, ktorá nás učí tancovať a ja vás to naučím tak, aby ste mohli krásne tancovať, mohli vystupovať, že veľa vás toho môžem naučiť, ale musíte počuť. A niekedy nastane ten zvrat, že to dieťa si povie nie, ja nechcem. A potom začneš štrajkovať, že nechodí na tanečnú. No a toto dievčatko presne spravilo tento prípad. A maminka spravila najlepšiu vec, ktorú mohla spraviť. Prišla za mňou a porozprávala sa so mňou. Povedala mi o tom, že vlastne cesta na tanečnú je strašná, že proste pláče, štrajkuje, nechce. A nechápe, že prečo. Lebo zase z hodiny ide vysmiatá, baví ju to a všetko. No a my sme prišli na to, že vlastne jej vadí to, že vedúca som tam ja a že spojení s tou zimou proste nechcela, tak som mamičke poradila, nech skúsi vytrvať ten mesiac. Ak je to štrajk, tak po mesiaci tento štrajk prejde, pretože si navykne, nový návyk vznikne. A mamička toto spravila a to dievčatko, ktoré s nami začínalo prvý rok, s nami tancuje stále a už tancuje 7. rok. Z dievčatka, ktoré štrajkovalo, sa stala najšikovnejšia baba z ročníka a stále tancuje. Stále tancuje, stále napreduje a tá vlastnosť sa jej pretavila aj do iných krúžkov, do školy. Má krásne výsledky, má aj v iných krúžkoch, má výsledky veľmi dobré. Takže toto je taký krásny živý príklad toho, že keď chceme, tak zvládneme čokoľvek. Len proste musíme chcieť a musíme spolupracovať. Takže toto je z mojej strany asi všetko a veľmi rada, ak máte nejaký problém alebo nejaký takýto štrajk, kľudne sa na mňa obráťte, ja vám rada pomôžem, pretože to robíme pre deti. Deti sú naša budúcnosť a chceme, aby sa im žilo dobre. Čaute.